Poznáš ten pocit, keď si chceš prdnúť? Črevo mi ide úplne roztrhnúť. Srdci mi ide, točí na zmrzlina. Hovno je veľké jak črnúčko cicina. Prd je tak silný, že sa doblveš jak Dán. Odjebeť si pečinku, budeš jak narkoman. Zasratý Dán! Chlapci môj drahý, počujem tu za mnou dosť akože silno hlasy, tu sú hneď za dverami tí výpchovia, takže dneska sa nebude točiť dosť, bo to vôbec nevadí, chlapci, vítam vás pri poslednom zápase Slovákov v základnej skupine. Proti Dánom, dneska sa každý Slovák doblve jak Dán, bude s teba pán narkoman. Chlapci, je tu rozhodujúci zápas, Slovensko-Dánsko, treba vyhrať v riadnom hracom čase dokonca, aby sme mali úplne istý postup, najlepšie vyhrať o 3 góly, pretože keby Kanada prehrala s Francúzskom, tak sa dostávame do situácie, keď rozhodujú góly, vzájomný zápas medzi Kanadou, nami a Dánom. A vtedy by sme potrebovali vyhrať s Dánmi o 3 góle, ale to pravdepodobne nenastane, Kanada s Francúzmi, dúfam, že neprehrá. To by bol celkom unikát, takže stačí výhra v riadnom hracom čase. S Dánmi, ktorí včera zervali Kanadu 3-2, hrá nám do karetku z toho, že sú vyčerpaní, mali na oddych strašne málo času, včera večer hrali, dneska po obede už hrajú s nami, Slováci mali 2 dní oddych, takže verím, že to bude fungovať a dokážeme ich zervať. Dáni, ktorí dostali 0-6 od Švajčiarov, chlopci, to včera bola iba náhoda. Všetci Slováci sú vystresovali po včerajšej hre s Kanadou, kedy Dáni zervali, ale hovorím ti, daj do toho všetko a budú tak vyšťavení jak nikdy a myslím, že dneska sa dobovieš jak Dán. Bo fakt sa mi tu strašne sprosto točí, v tejto izbe sprostej, ale už to nejako musíme doklepnúť, chlapci, už to nejako musíme zvládnuť. Aspoň už hrdlo mám pohode, aspoň dačo je pozitívne. Drahí moji hokejoví priatelia, vítam vás pri poslednom zápase Slovákov v základnej skupine, je tu najviac rozhodujúci zápas. Slováci si to nechali až na koniec, kedy môžu rozhodnúť o svojom postupe do štvrťfinále. Je to proti Dánsku, ktorí dostali minulý rok na majstrovstvách Chiton 2-0. Veríme, že budeme držať toto tempo, budeme hrať s chladnou hlavou, jak sa hovorí, oddychnutý po dvoch dňoch oddychu. Zatiaľ čo Dáni odohrali včera veľmi náročný súboj s Kanadou, síce vyhrali 3-2, ale sú tak dobití, dotlkaní a majú svalovicu aj na krku, že neviem, jak toto chcú zvládnuť proti nabudeným, oddychnutým Slovákom, ktorí stihli aj popiť, aj trošku pooddychovať, aj sa uvoľniť, aj sa zabaviť. Aj si hokejku nabrúsiť, chlapci, áno, aj si hokejku nabrúsiť. Slováci už zavudli, ak sa vypichal pukal, zvládli to ešte. A poďme rovno do akcie, rovno do akcie. Zatiaľ je taká opatrná hra, obom týmom ide o postup. Je to fakt geniálne myslené, jaké by podľa scenára, že originál obom týmom ide v poslednom zápase o postup, takže toto je jeden z najväčších zápasov a môžeme to nazvať už aj tak, že toto je Slovákov prvý play-off zápas tohto ročných majstrovstiev sveta. V podstate, keď vyhrajú, idú ďalej, keď prehrajú, idú domov. Poďme na to, pozor, teraz Dán, faulovaný, klasika. Nevadí, Slováci dajú dobre v oslabení, aj Dáni dali včera proti Kanade gól v oslabení. Je to taká celkom ako ošemetná záležitosť tá oslavovka, že tým si nekontroluje až tak obranu, teraz tu bola silná strela na bránu. A húska chytá, zachraňuje tým krásne a poďme teraz, vyhodený puk, nakoniec z toho nebude žiadna akcia, ale Slovák ide do boja teraz, vidíš to tam a strela, krásna strela na Dahma. Tak to tam mohlo byť hneď vedenie Slovákov oslavo, keď to je to, o čom hovorím. Keď tým hrá presilovku, nemyslí až tak na obranu a to je ten kameň úrazu, jak sa hovorí. To je ten kameň úrazu. Slováci v oslabení hrajú úplne jak géniovia hokejovi. Toto bude strela. Bum! Keste, dorážka, tak tam mal Kakáč celú voľnú bránu, nevyužil teraz krásnu šancu. Toto bola čistá šanca pre Kakáča a Dáni hrajú celkom akože, jak keby hrali včera s Kanadou, tak unavene, jak keby hrali včera s Kanadou. Poďme rozvinúť ďalšiu akciu, 14 sama, pustili ju samú, je tam! Chlopci takto z ničoho nič pustili Čerešniaka k bráne, ktorý a ten skoroval, aj by som tu viacej hulákal, ale musím krotiť svoje emócie, lebo sa cítim strašne nepohodlne kvôli tým susedom postratým. Takže je tam, asi puknem. Chlapci, rysuje sa tu slovenský úspech. Slováci možno vďaka tomuto zápasu postupia do štvrťfinále a možno ako úplní outsideri turnaja sa dokážu dostať ďalej. Neviem ešte, že akého supera môžeme mať. S Čechmi sa mi zdá, že už nemôžeme hrať. Kúkal som si tabuľku a s Čechmi už bohužiaľ hrať v štvrťfinále nemôžeme, ale verím tomu, že sa stretneme v semifinále alebo o finále a vytrieskame im tie české rite. Ale držím vám palce, Čechovia. Som rád, že vy máte istý postup. Dúfam, že postupia mi. Ja vám prajem pozor teraz, ale zaparkoval to tam skúsene, jak v autoškole, chlapci, jak v autoškole. Som každopádne rád, že Češi majú istý postup, dúfam, že Slováci to dajú tiež, ja doprajem Čechom aj Slovákom, krásne to tam dal, Huska nemal šancu,
a stav je znova vyrovnaný, znova hráme od znova. No, krásne nabudí Slováci, výborná práca, teraz pozor, Slovak zámovaný k mantinelu, skoro prehodený k dánskej stredačke, diváci šalejú, diváci sú na nohách, pozor, Slováci prišli o gólové vedenie, čo je veľmi smutničné, ale netreba vešať hlavy, pretože sme lepším tímom. Bum, Slavkovský, krásna strela, Huskovi vypadol puk, toto mohla byť pekná dorážka, nakoniec toho bohužiaľ nič nebolo. Škoda toho, škoda tohto, škoda tejto akcie. Ale treba aj brániť, pretože Slováci sa doserú, znova pustia rána a čo potom sa dobovieš sa jak dán. Vyhodený pugal, ty nenáš do slabovku, ty chuj. Počka, toto je hybridný icing, takže Slováci sa zmocnia puku vďaka hybridnému zakázanému uvoľneniu. Sa nepískalo sa, pretože Slovák došiel k puku skorej, chápeš? Som sa naučil dačo. Tak macheruje, vieš, no pome. Buli a strela, jak včera Kanada. Daj to tam, natrem mu to tam tomu debilovi. Dánske hovna. Poďte sem, vy dánske hovniska. Dánske hovniska. Tu máš, zover mu ten puk. Ale nefalú tam, čo sa valáš po sebi. Však pome trošku, hráme 8 sekúd do konca. Koniec, bude koniec, pozor, teraz bude strela, nebude. Koniec. Presúvame sa do druhej tretiny, vážený. Nepískaj, dobre. Na streli vyhrávajú Slováci 6-4, zatiaľ sú akčnejším tímom, viacej strieľajú, viacej hrajú, viacej zarevávajú, vyhrávajú súboje, ničia dánsky tím, ale nepadá to tam. Zatiaľ celkom vyrovnaný súboj v tomto poslednom zápase. Poďme na to z ďalšej vyhraté buly a poďme dačo vymyslieť, poďme dačo vykombinovať. Máme času, strieľaj Krištof do Slováka, ďalšia dorážka tam bola, tak toto bolo čo? Krištof Kolumbu zypichol puk Langoši nahráva ďalej Krištofovi, Krištof Tatár je tam, a nebože, toto bola akcia snov. Toto bola, chlopci, akcia snov. Nahrávka, strela, odrazený puk, strela do prázdnej, krása. Takto má hrať tým, ktorý postupuje do štvrťfinále, krása. Nádhera, výborné, nech Bože dá. Každopádne, ak sa vám vyjadí k poslednému zápasu, čo sme hrali s Talianmi, skoro som trafil aj výsledok, nehovor, že nie, konečne mi to trošku aj vyšlo. Pekne to bolo výborný zápas, trošku akože mohlo by tam aj viac gólov, ale akože dalo sa. Na bulicu Slováci začal výborný, teraz prehrali bohužiaľ v útočnej tretine a pozor teraz na dánsku akciu, pretože znova prídeme o vedenie, pozor, Huska rozohráva, výborne, nerozohrávame v obrannom pásme. Tatár, výborná nahrávka a teraz, jo, škoda, že nevyšla táto krížna nahrávka, toto bola veľká škoda, chcelo to trošku viacej presnosti, bohužiaľ to nevyšlo. Krása teraz, chyba v dánskej rozohrávke, toto chce nahrávku a teraz strela, výborne, ešte krásna akcia Slovákov, ktorý teraz ničia Dánov, výborne a znova krásna strelecká pozícia pre Slováka, netrafí voľnú časť, nekrytú brány, bohužiaľ, a teraz je tu dánska akcia, nedáš, dostaneš, zasa dodržalo pravidlo, nedáš, dostaneš. Trenky si posereš. A stavy sú znova vyrovnané a Slováci už od nervov sedia do straty na hajzli, pretože potrebujú vyhrať v riadnom hracom čase. Nestačí mi remíza, potrebujú plné 3 body pre postup z tohto zápasu. Dáni sa tešia zatiaľ, lebo 2-2 im vyhovuje. Stav 2-2 im veľmi vyhovuje. Pre nich je 2-2 víťazstvo, nie remíza. Nevešajme ešte ale, jak sa ríka krky, pretože sme len polke zápasu a je to veľmi vyrovnaný zápas, kde Slováci úplne ničia Dánov a inkasujú iba z chýb v obrane. Krása teraz akcia, výborná strela, páne Bože, a znova pome trápiť tých Dánov, pome ich ničiť ešte. Krásne akcie, Slováci diktujú tempo tejto hry, ale bohužiaľ sú v tej obrane trošku slabíční. Teraz to chce nejakú predbranú nahrávku, kam to nahrávaš, ty chuj. Pome dačo vymysleť, Slováci zatiaľ ukazujú krásne kombinácie v útoku, ďalšia, Dán to kúpil do nohy. Škoda, že to viac nevychádza, pome znova cez celú dánsku obranu, krátce sa preštrikuješ, áno, ukáž tie tvoje triky, tipy a triky, 2 minúty, kričia slovenskí fanúšikovia, že chcú tam gól, minúta a pol, nemôžeme dostať gól, lebo to budú veľké potiaže pre Slováko, keby teraz dostali gól, veľké špatné by to bolo, 40 sekúnd do konca, Pome dačo vymyslieť, 20 sekúnd, šanta pre Slovákov, bohužiaľ vypichnutý puk, pome ešte dačo skúsiť, 5 sekúnd do konca, 5 sekúnd, nič z toho už nebude, pome sa presunúť do poslednej tretiny, kde Slováci musia sa dostať do jednogólového vedenia minimálne. Strely 12-7, Slováci sú akčnejší, majú smolu v tej obrane. Slováci vyhrali úvodné hádzovanie, pome dačo vymyslieť v tomto
trošku tichšie komentovanom zápase, pretože musím ukročiť emócie, bohužiaľ, ale vnútri vo mne, ti hovorím, že vnútri vo mne to vrie, pretože toto je najdôležitejší zápas Slovákov. Krásna teraz strela, ešte pridaj, pane Bože. Jensen Abo sfaulovaný Slovákom, toto bolo čo? Fúj, toto nevyzerá pre Slovákov ružovo. A chce to ubrániť túto situáciu, ináč to bude veľké špatné. Dani už sú v presilovkovej formácii a Slováci musia teraz brániť. Pozor, teraz veľká šanca, krásne zdravovaný dánsky hráč, výborná obrana Slovákov, ktorí teraz držú presilovku. Basa dostávajú do útoku, krásne nastrelený po predbrankára, nič z toho bohužiaľ nebolo. A ideme ďalej, Slováci tlačia vo vlastnom oslabení, čo sa to nie je teraz, krása, bohužiaľ to nevyšlo. Poďme vyhrať body a strieľať vo vlastnom oslabení, krása. Poďme a ešte, bum, výborne. Poďme ich trápiť. Nie, nevadí, stále zdržujem presilovku. To je dobre. Penalty killing, výborná práca Slováci. Presilovka práve teraz skončí a poďme dať sa rozbehnúť, chlapci. Teraz, krásne, výborne, poď. Teraz je šanca, slovenská šanca, potrebujeme gól. Slováci potrebujú jeden gól a teraz strela. Výborne. Mal ale voľný výhľad a krásne chytil puk do lapačky. Následne hneď rozhodal Storm. Storm, urobím vám búrku pred vašou bránou za chvíľu. Storm pred vašou bránou. Pome, teraz krásna strelecká pozícia. A dánsky bránkár znova zachráňuje všetky Dánov. Nahrávka a teraz, bohužiaľ z toho nič nebolo. Sme vyhodení z útočného pásma. A pome znova. Sereme ich, 40-ka, pekne! Šanca na strelu tam bola výborná, ale brankár mal rozhľad. Slováci teraz tlačia, neskutočné tlaky sa tu teraz odohrávajú. Slováci potrebujú gole 8 minút dokonca, potrebujeme neskorovať. Potrebujeme teraz alebo nikdy, chlapci. Pozor, poďme to rozbehnúť. Chlapci, toto bolo čo? Nie, je tu zakázané uvoľnenie, bohužiaľ. 7 minút dokonca, Slováci prehrávajú tento zápas, aj keď je stav 2-2. Nemôžeme teraz dostať gól. Pozor, radšej Huska chytil puk pod seba a rozhodávame. Potrebujem vyhrať toto boli. Nie. Teraz pozor, nie. Huska zachránil Slovákov a teraz toto je čo? No poďme na to, 4 minúty do konca, Slováci dokonca aj mohli odvolať brankára, keď im to nevyjde, pretože oni musia dať gól. Musia ešte, krásne teraz, krásna hra, veľké šance, toto nebol faul, slovenskí fanúšikovia sú pobúrení, čo bolo toto? Zober mu ten puk tomu debilovi, nie. 2 minúty. Je čas, chlapci. 2 minúty dokonca, treba dať gól. Slováci odvolajú brankára za stavu 2-2, pretože ide im o postup do štvrťfinále. Áno, ide im o postup do... To bolo čo? Výborná práca, Slováci, toto bolo veľmi rozumné odvolanie brankára, dochválim a odvolali ho znova. Slováci ho odvolali znova, aby dostali na 4-2, ja skapem. Teraz pozor. Pome, 50 sekúnd, poď prosím. Čo je však po dopredu? Nahodili Slováci puga idú a jedou. Čo je toto za smolu? Poď! Ja urve, toto je také smolstvo. Poď! Ty si chuj! Slováci vyhrávajú každé vadovanie a znova sa rozohráva, to není možné. Hra je kúskovaná, ty vole, jak nikdy. Slováci vyhrávajú každé vadovanie, ďalšia strela, není možné. Ďalšie strely, toto není možné už! To sú tlaky. Ďalšie vyhraté boli. Pome! Krása, ešte to čo je? Slováci prehrali vyhadzovanie, toto môže byť rozhodujúci moment pre Dánov. Našťastie vyhrali puk. Pome, ty si robíš cecky zo mňa už. Nie je zle, grcám, je mi zle.
Ja verím, že toto dopadne opačne. 3-2 na strane Slovákov, uvidíme. Verím, že sa ešte uvidíme v štvrťfinále. Ak nie, tak vám ďakujem za krásnu sériu. Bolo to také celkom akože zaujímavé, ale bohužiaľ to tento rok nevyšlo úplne podľa predstav. Ja stále budem veriť, dúfať, že to dopadne opačne a vidíme sa ešte v štvrtok. Ďakujem každopádne za pozornosť. Ak sa páčilo, like, odber zíláčky, máte krásny deň. Ľúčia sa aj Vipko. 100% sa mi to komentuje, sa už teším, keď sa odtiaľ odfakám a konečne sa môžem znova uvoľniť, bo ma úr vevdevať.